pre všetkých milovníkov cyklistiky, ale aj pre tých, ktorí majú radi trochu adrenalínu, bude určená práve táto časť relácie Aj toto je Bystrica, v ktorej vítam predsedu občianskeho združenia Kolesom, pána Pavla Krnáča. Ďakujem, zdravím všetkých poslucháčov. Ako vzniklo občianske združenie Kolesom a prečo ste volili taký názov, ktorý nemôžeme ukázať našim poslucháčom, ale keď si dajú do vyhľadávača, tak uvidia, že je tam trošku taká hra s tými veľkými a malými písmenami, čiže K veľké O malé, L veľké a ďalej už malé písmenka, čiže sa tam skrýva jednak slovo koleso, ale aj les. Tak, tak, presne, správne ste povedali. Je to vlastne taká slovná hračka kolesom, lesom, ktorá v podstate vznikla, aby som povedal, ako vznúdzecnosť, z toho dôvodu, že my sme mali pôvodne vybraté úplne iný názov občianskeho združenia, ale neviem prečo v tej dobe, keď sme registrovali občianske združenie na ministerstve vnútra, neviem, či mali zlú náladu alebo čo, tak nám povedali, že inojazyčný názov občianskeho združenia nemôže byť registrovaný a požadovali od nás slovenský názov, aj keď mi to bolo veľmi divné, ale nechceli sme sa s nimi sporiť, tak sme vlastne vymysleli takúto slovnú hračku. No a veľmi milú, veľmi zapamätateľnú a aj veľmi príznačnú, pretože traily, ktoré vy nejakým spôsobom postupne budujete pre cyklistov, sú určitým spôsobom v lese. Banskobystričania a Laskomer poznajú, tak poďme teda k tomu, kedy presne občianske združenie vzniklo a kde sídli a čomu sa venuje, čo je ten hlavný cieľ. Takže občianske združenie, alebo teda tá idea založiť občianske združenie vznikla v roku 2014, kedy vlastne bolo založené občianske združenie koncom roka, tuším, že začiatkom decembra, ale vlastne, ako som spovedal, s touto myšlienkou sme sa pohrávali možno už vyše roka a vlastne predchádzalo tomu práve to, že vlastne sme objavili svojím spôsobom Laskomer ako, by som povedal, ideálnu zónu, kde vlastne začať riešiť a budovať cyklotraily. Pretože není to jednoduché vybrať správnu lokalitu, jednak z hľadiska použiteľnosti, čo sa týka teda vytvorenia tých cyklotrailov, ale hlavne chceli sme lokalitu, ktorá je, by som povedal, tak troška zabudnutá a pritom je relatívne blízko mesta a vlastne z tohto nám vyšiel Laskomer, ktorý dakedysi bol veľmi populárny, čo sa týka Bystričanov, navštevovania a rôznych športových aktivít, ale posledné roky viac menej ako keby ľudia nám zabudli. A vlastne existovala tam pomerne hustá sieť starých lesníckých a turistických chodníkov, ktoré nikto nevyužíval. Vlastne mňa napadlo po x rokoch, ako by som povedal, snorenia v okolí Bystrice, kde takáto lokalita niekde existuje, že vlastne ten Laskomer by bol veľmi ideálny z toho dôvodu, že vlastne je to skoro súčasť Bystrice a vlastne tam existujú takéto podmienky. BBFM, naše Bystrické rádio. Vašim teda hlavným cieľom je prinavrátiť do okolia Banskej Bystrice tú športovú aktivitu, ten pohyb na kolesách. Tak, presne tak. V podstate hovorím, ono to trailové jazdenie nie je nejaké staré, aj keď patrí to aj úplne k prvopočiatkom horskej cyklistiky, kedy vlastne ešte neexistovali žiadne špeciálne chodníky alebo cestičky a ľudia jazdili na bežných turistických chodníkoch. Ale časom vlastne aj táto disciplína športová sa vyvíjala a ľudia hľadali viac zábavy, viac adrenalínu, technického jazdenia a vlastne vo svete začali vznikať tzv. Trailové centrá, kde sa vlastne umelo budovali v lese špeciálne turistické alebo teda cyklistické chodníky, ktoré vlastne boli prispôsobené presne na jazdu na bicykli, aby tam vlastne tí záujemcovia, či už to boli menej zdatní alebo viac zdatní, si našli rôzne technické prekážky, klopené zákruty, ktoré vlastne im umožňovali, ako by sme mali prežiť tú najväčšiu zábavu na bicykli. Skúsme sa teraz dostať trošku k tým cieľom, ktoré ste si vytýčili pri vzniku občianskeho združenia. Zrejme je to aj tá technická stránka, kedy sa občianske združenie zakladá, aby tam boli stanovené nejaké tie hlavné myšlienky, ciele, ktoré sú to. Prvopočiatočnou myšlienkou bolo teda vybudovať cyklotraily a tým pádom zlepšiť podmienky na jazdu na horskom bicykli v okolí Banskej Bystrice. Našim nejakým takým základným cieľom bolo nejako združiť všetkých tých záujemcov alebo nadšencov okolo horskej cyklistiky, ktorých práve takýto typ jazdenia na horskom bicykli vlastne naplňal a hľadali ho a vlastne v okolí Banskej Bystrice ho nevedeli nachádzať. Vy ste povedali, že ste snorili dlhú dobu a hľadali to vhodné miesto, kde začať s budovaním. Našli ste Laskomer a tam možno zabudnuté trasy, ktoré niekedy boli využívané trebárs na podobné účely alebo na pešiu turistiku. Čo bolo teda prvé, čo ste museli urobiť, keď ste už objavili Laskomer? Zrejme tie cesty neboli v takom stave, že sa hneď po nich dalo jazdiť bicyklom. V prvopočiatočnej fáze vlastne nasledujú úplne iné kroky, ako to, že by sme hneď tie chodníky upravovali.
boli to vlastne najprv zistiť podrobné vlastnícke vzťahy, to znamená, kto je vlastníkom tejto časti lesov alebo tých lesných pozemkov. A aj vlastne toto bolo jedným takým, povedal by som, veľmi hlavným kritériom, prečo Laskomer, pretože Laskomer z veľkej časti vlastne patrí pod správu mestských lesov, čiže sme rátali s tým, že vlastne mesto, ktoré dáva veľkú podporu športu, by nám mohlo byť v ústretí v tejto veci a vlastne mohlo by s nami komunikovať, aj keď poviem to tak, tých 8 rokov dozadu, kedy vlastne sa to občianske združenie zakladalo, niekomu vysvetliť, čo je to single trail, čo je to jazdenie v lese a prečo chceme vytvárať niečo nové, nebolo úplne jednoduché, aby pochopili vlastne, aká myšlienka za tým je a čo z toho môže vzniknúť. Po pesničke budeme pokračovať. Mojím hosťom je pán Pavol Krnáč, predseda občianskeho združenia Kolesom. BBFM, naše Bystrické. Po hudobnej pauze sme späť, počúvate reláciu Aj toto je Bystrica, v ktorej vám dnes predstavujeme občianske združenie Kolesom. Rozpráva o ňom predseda Pavol Krnáč. Tak nám skúste predstaviť, čo to je single trail, v akej dĺžke teraz sa už tie traily nachádzajú, odkiaľ kam smerujú a potom sa dostaneme aj k tej novinke, ktorá nedávno pribudla. Trail, už zo slova single trail, znamená to, že je to vlastne úzka lesná cestička, ktorá je určená pre jedného cyklistu, vedie jedným smerom. To znamená, že ten trail má svoj začiatok a svoj koniec, není obojsmerný, čiže vlastne ten cyklista sa pohybuje jedným smerom, čiže nemôže stretnúť oproti idúceho cyklistu, čiže tým sa vlastne, by som povedal, eliminuje možnosť nejakej zrážky na tých trailoch, ako by prípadne mohlo vznikať na lesných cestách, kde vlastne môže ísť niekoľko cyklistov vedľa seba. Ďalšou špecifikou toho trailu je také, že vlastne ten trail by mal mať nejaké plynulé klesanie. Bez nejakého väčšieho pričinenia jazdca by sa mala udržiavať určitá rýchlosť, čiže vlastne trail by mal byť koncipovaný tak, aby ten jazdec nemusel pridávať a zase nemusel extrémne uberať rýchlosť. Čiže vlastne ten trail, keď je správne vybudovaný, mal by udržiavať tú rýchlosť a vlastne by mal určovať rýchlosť toho jazdca. A potom už je len na ňom, či si na tých rôznych terénnych prekážkach dokáže skočiť, alebo ich len skopíruje a vlastne nájde si vlastne na ňom svoju tú dávku zábavy a potešenia. Keď ste opisovali, ako tie traily fungujú, tak mne to pripomenulo trošku tie umelo vybudované pump trackové dráhy, kde tiež sa narába s tou silou. Proste, aby človek nemusel do tých pedálov jednoducho tlačiť, ale keď sa správne oprie do toho bicykla, tak mu to samo ide. Čiže takto nejako to funguje aj na tých trailoch? Dobre, tomu rozumiem. Áno, je to vlastne prenášanie hmotnosti, vlastne cez terénu nerovnosť, kedy vlastne určitým nadľahčením a zaťažením v správnom rytme na tých terénnych nerovnostiach vlastne jazdec dokáže bez toho, aby ťahal, zvyšovať svoju rýchlosť. V podstate tieto skúsenosti z pump tracku, ktorý takisto samozrejme máme vybudovaný, sa dajú prenášať aj na tých trailoch a poviem tak, začať na pump tracku, naučiť sa využívať aj tieto schopnosti, vlastnosti vlastne, ktoré sa dajú potom aplikovať jednoducho na trail a dokážu sa tam využiť, sú ďaleko lepšou voľbou ako ísť na traily, pretože ten pump track je z hľadiska bezpečnosti a istoty pre jazdca, to by som povedal prioritnejšou voľbou alebo jednoduchšou voľbou. Sú pump trackové dráhy ideálne pre začiatočníkov, ktorí by potom chceli skúsiť single traily, áno? Áno, je to tak. V podstate vidíme to aj na našom pump tracku, kde už jazdia deti od 2 rokov a vidíme veľakrát, že to dieťa príde, má pri prvých jazdách problém vôbec ten pump track prejsť, niekoľkokrát aj spadne, ale vidím príklad to dieťa o 2 týždne a to dieťa tam lieta na bicyklíku a má úsmev od ucha k uchu a teší sa z toho, lebo už to zvláda. A vlastne potom takýto, poviem, mladý jazdec, keď už bude mať vek na to, aby išiel príklad s rodičom alebo s kamarátmi niekde na trail, tak samozrejme už má ďaleko viac skúseností a hlavne tej technickej zručnosti a potom vlastne aj na tom traili sa cíti bezpečnejšie a istejšie. Po hudobnej pauze budeme pokračovať. Mojím hosťom je pán Pavol Krnáč, predseda občianskeho združenia Kolesom. BBFM, naše Bystrické rádio. Po hudobnej pauze sme späť na frekvencii 94,7, ktorá patrí jedinému Bystrickému rádiu. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica, v ktorej vám dnes predstavujeme občianske združenie Kolesom, ktoré funguje hlavne v Laskomeri.
Ale teraz sa dostaneme k tým konkrétnym dĺžkam tratí, ktoré ste vybudovali za, ak dobre počítam, 8 rokov od 2014. Teraz je to 8. sezóna, ktorú vlastne začíname. Áno. Čiže poďme teraz spokojne na trasy, ktoré fungujú, kde je štart, kde je koniec, lebo ste povedali, že sú to jednosmerné trate a môžeme sa potom dostať aj k tej novinke, ktorú ste len nedávno otvorili a spustili. V podstate takým východným bodom pre laskomerské single traily je buď teda bývalé škvárové ihrisko v Laskomerskej doline, kde momentálne máme vybudovanú pumptrackovú dráhu a základňu, kde vlastne ľudia nájdú ohnisko, stoly, lavice, čiže prípadne keď prídu teda na pumptrack jazdiť, hlavne rodičia s deťmi vedia si tam nájsť zázemie. Takisto potom vlastne takým populárnym východným bodom je parkovisko nad Rooseveltovou nemocnicou, kde máme veľkú infotabulu, vlastne, ktorá tých ľudí uvedie do deja, ukážem vlastne, kde máme traily. Hlavný výstupový bod je vlastne cez Podlavický kamenolom na tzv. Bulíkovú, je sedlo Bulíková, kde sme akurát minulý rok vybudovali nový prístrešok, pretože starý, ktorý tam bol ešte vybudovaný mestskými lesmi, vlastne poviem tak, zomrel na starobu. Takže sme vybudovali nový. V tomto bode nám začínajú dva traily, ktoré sú tzv. Zjazdové traily, čiže tam je laskomerský a dlhý trail. Tieto traily majú dĺžku 3,5 až 4 km. O niečo vyššie v Riečanskom sedle máme výstupový trail, ktorý prepája Riečanské sedlo so sedlom Ravasky. Tento trailik, ako som spomenal, je výstupový, poskytuje v podstate také, by som povedal, panoramatické výhľady na veľkú Fatru, hlavne na veľký vrchol Krížnej, čiže je to taký pekný bojem trailik, čo sa týka kochania sa prírody. BBFM, naše Bystrické rádio. Hosťom relácie Aj toto je Bystrica je pán Pavol Krnáč, predseda občianskeho združenia Kolesom, ktoré vybudovalo viacero trailov v okolí Banskej Bystrice. Ktoré ďalšie sú to okrem už spomenutých? Zo sedla Ravasky máme jeden zjazdový trail, ktorý vás vráti naspäť do sedla Bulíková. Z tohto bodu, čo sa týka sedla Ravasky, do budúcna by mal byť ešte jeden trailik vybudovaný, ktorý máme v zálohe. No a potom v Laskomerskej doline priamo máme vybudovaný od minulého roka tzv. Pump trail, čiže to je vlastne trailik, ktorý je charakterom veľmi podobný pump tracku. Ale vlastne pump track je okruh, ale pump trail je vlastne trail, ktorý začína v bode A a končí v bode B, čiže taký by pump track v lese, ktorý nemá okruh, ale proste dá sa na ňom jazdiť veľmi podobným štýlom ako na pump tracku. No a poslednou novinkou, je, ktorú sme otvárali vlastne minulý víkend, 14. mája, je nový Flow Trail Hamor, ktorý vlastne prináša takú tú najväčšiu zábavu alebo vlastne tie najnovšie trendy, ktoré sú v tom trailovom jazdení. A je to vlastne z nášho pohľadu prvý umelo vytvorený trail. Poviem to tak, že vlastne doteraz tie traily, ktoré som spomínal, okrem toho pump trailu, boli vybudované na základe starých lesnických chodníkov. Čiže tam sme už nejakým spôsobom mali dané, kade ten trail pôjde, ako bude vyzerať a v podstate vedeli sme ho modifikovať ale len do určitej miery. Tento nový flow trail je kompletne od nuly navrhnutý, čiže vlastne my sme vedeli presne určiť jeho charakteristiku, jeho profil a všetky terénne nerovnosti a prekážky, ktoré tam sú urobené. Pokiaľ by išlo o nejakú dĺžku tohto posledného trailu, vieme to špecifikovať, aký je dlhý? Lebo povedali ste, že dá sa tam najviac ako keby vyblázniť. Dĺžka je 700 metrov, môže sa zdať málo, ale tých 700 metrov je plných v podstate takých tých technických prvkov, dvojvln, skokov, klopených zákrut, rôznych dropov. Čiže tých 700 metrov je až. Zatiaľ, kto na tom jazdil, tak každý povie, že príde na koniec toho trailu a má dosť. Je tam ešte možnosť sa napojiť sa aj na ten vlastne minuloročný pump trail, ale málo ľudí to urobí z toho dôvodu, že práve už nemá dostatok síl na to, aby pokračovalo ďalej a vlastne si vedelo vychutnať naplno potom aj ten druhý trail. Čiže tých 700 metrov je relatívne krátkych, ale na tú, by som povedal, koncentrovanú zábavu je to až. Budeme po pesničke pokračovať, rozprávame sa o občianskom združení Kolesom. BBFM, naše Bystrické. Po hudobnej pauze sme späť, ešte stále počúvate reláciu Aj toto je Bystrica, v ktorej vám dnes predstavujeme aktivity občianskeho združenia Kolesom. Mojím hosťom je predseda občianskeho združenia pán Pavol Krnáč. Kde sa vidíte ako občianske združenie Kolesom
v najbližšej sezóne. Už ste povedali, prezradili, že 8 sezón ste už odbicyklovali, určite máte nejaké plány, vízie do budúcna, tak nám ich prezrate, aké sú to. Plánov a vízií je veľmi veľa. Vždycky sú limitované tým, koľko zložíme financií a hlavne koľko máme šikovných a pracovitých rúk. To je to najdôležitejšie, ktoré potrebujeme, aby sme vedeli rozvíjať vlastne tie naše ciele a plány. Pre tento rok sme hlavne sústredili našu hlavnú činnosť na údržbu a obnovu existujúcich trailov. Tu sme posledné 2 roky troška zanedbávali z titulu toho, že sme vlastne boli fokusovaní na nové projekty, ktoré sme chceli dokončiť. No a ďalej, karty sú rozdané, máme v podstate vybavené povolenie na ďalšie 4 nové traily, ktoré vieme zrealizovať. V tomto momente, ako som už spomínal, je to hlavne o tom, koľko dobrovoľníkov sa vie podieľať na tejto činnosti. Je to veľmi dôležité a strategické z hľadiska postupu, alebo teda plánovania tých prác, alebo prípadne, aby sme vedeli plánovať časový horizont týchto realizácií. Z toho dôvodu, že pokiaľ máme dostatok pracovníkov, ktorí nám vedia pomôcť v svojom voľnom čase, vieme veľakrát realizáciu toho trailu, čo sa týka z finančného hľadiska, znížiť na 50, niekedy aj na 30%, pretože potom nepotrebujeme toľko pomoci od špecializovaných firiem, ktoré sa prípadne venujú vlastne výstavbe trailov, a veľmi nám to pomáha proste, keď tí dobrovoľníci prídu a odvedú tam kus práce. BBFM, naše Bystrické rádio. Poďme teraz na praktickú stránku veci, kde sa môžu nakontaktovať na vás, kde nájdú prvé telefónne čísla, kam treba telefonovať, či máte možno aj nejaký rozpis prác, kedy sa budú dané brigády uskutočňovať a ako taká brigáda prebieha. Môže tam prísť aj slabá žena alebo potrebujete len silákov chlapov? Našim hlavným kanálom, kde vlastne uvádzame brigády, kedy sa budú konať, je naša facebooková stránka Kolesom OZ. Prípadne vlastne to mailová komunikácia, čiže ak niekto není aktívny na sociálnych sieťach, stačí, že nám pošle v podstate svoj mail a my ho zaradíme do mailing listu a vieme mu posielať vlastne aktuálne informácie o brigádach. Úplne presné plánovanie brigád nie je niekedy možné, je to hlavne dané tým, že nevieme ovplyvniť počasie a pokiaľ vieme, že jednoducho ten víkend, aj keď sme mali plánovanú brigádu, ale to počasie nemá byť veľmi pekné, tak vlastne radšej tú brigádu presunieme na iný víkend, aby sme vedeli urobiť čo najviac. Čo sa týka nejakých požiadaviek na dobrovoľníkov, či to naozaj musia byť len silní chlapi, alebo tam môžu prísť možno aj celé rodiny s deťmi? Naša skúsenosť je taká, že v podstate ktokoľvek príde a chce pomôcť, tak mu nájdeme tú činnosť. Samozrejme, že určité brigády sú špecifické, kde potrebujeme naozaj len tých silných chlapov, ale na väčšine, poviem na 90% brigád, máme aj skúsenosti, že prídu rodičia s malými deťmi a vedia nám pomôcť aj tie detičky, vedia nám pomôcť aj ženy, pretože veľakrát je to fakt len ohrabanie listia, ozbieraní nejakých halúzok, prípadne strihaní nejakých vetvičiek a tak ďalej. A tú hrubú robotu proste dáme robiť samozrejme chlapom, ktorí to vedia. BBFM, naše Bystrické. Prečo sa Pavol Krnáč rozhodol budovať v Banskej Bystrici a v okolí traily? Prečo máte radi bicyklovanie, kde sa zrodila tá vášeň pre horskú cyklistiku? Musíme sa vrátiť veľa rokov dozadu. Mal som 13 rokov, keď som začal aktívne bicyklovať a venovať sa tomuto športu. A vlastne od 13 rokov ma tento šport sprevádza, či už mojou teda profesionálnou kariérou, či už potom ako hobby, alebo v súčasnosti aj moja práca vlastne je spojená s cyklistikou, čiže môj celý život je vlastne prepojený s cyklistikou, takže je to viac menej také nejaké prirodzené. A tým, že vlastne ja som ako športovec, ale aj potom už ako by som povedal aktívny rekreačný cyklista, prechodil mnoho krajín v Európe, videl som, čo sa deje vonka, aké sú tam podmienky a možnosti jazdenia, tak vlastne som chcel niečo takéto preniesť aj na Slovensko a prišlo mi to ako logické, že niečo takéto tu vytvoriť a možno aj vďaka tomu, že vlastne v tej komunite sa pohybujem toľko rokov, všetci ma nejakým spôsobom poznajú, tak jednoducho mi asi bolo jednoduchšie tú komunitu osloviť a vlastne túto myšlienku, ako by som povedal, pretaviť do toho, čo máme teraz. Vy máte teda aj rodinu, máte, neviem, či jedno alebo viac detičiek, idú vo vašich koľajach? Mám 2 deti, už síce dospelé deti, ale mám. A syn sa takisto venuje cyklistike, alebo teda majú veľmi rád a momentálne aktívne sa venuje hlavne jazdeniu na pump treku, kde aj preteká.
BBFM, naše Bystrické rádio. Kto by si mohol prísť vyskúšať traily? Pre koho sú určené? Už sme načrtli, že ideálne je začať na tých pumptrackových dráhach, ale taká pozvánka, možno na záver, kto má prísť, kto môže prísť, komu sú traily určené? Traily sú určené pre všetkých a hlavne posledné dva traily, ktoré sme vybudovali, a to je vlastne ten Pump Trail Hamrik a Flow Trail Hamor, ktoré sa nachádzajú priamo v Laskomerskej doline, čiže dole. Netreba vôbec k ním nejako obťažne šlapať kilometre a vydávať kopec energie. Sú určené hlavne pre tých začiatočníkov, ktorí si netrúfajú možno ísť na tie tradičné traily, ktoré sú hore v kopcoch. A vlastne tu si vedia zlepšovať tú svoju techniku jazdenia a vlastne potom prípadne teda navštíviť aj tie náročnejšie traily, ktoré majú skôr taký naturálnejší charakter, ktoré sa nachádzajú hore, vyššie nad Laskomerskou dolinou, a tým pádom si potom užiť aj tie. Aký výstroj je potrebný pre človeka, ktorý si ide vyskúšať trail, či už dospelého alebo dieťa? Samozrejme bicykel, hlavne v dobrom technickom stave, čiže aby tam boli kvalitné brzdy, ktoré brzdia, kvalitné pneumatiky, ktoré sú určené do terénu, aby vás podržali, keď budete potrebovať zabrzdiť, naklopiť, zatočiť. Samozrejmosťou by mala byť prilba. Ideálne sú aj nejaké základné chrániče, či už kolien a lakťov, prípadne rukavice, ktoré sú tiež veľmi dôležité, keď už sa náhodou stane, teda, že cyklista spadne, tak väčšinou sa šúcha po tých rukách, tak aby si nezodral dlane. No a potom určitý kút seba záchoví, ale zase nie až taký silný, aby mu bránil v tom, aby si ten trail užil. To boli slová môjho dnešného hostia. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie a informovali poslucháčov BBFM rádia. Pán Pavol Krnáč bol s nami v štúdiu. Prajem vám ešte pekný deň a prajem vám, aby ste našli možno aj v radoch poslucháčov BBFM rádia ďalších dobrovoľníkov, aby tie traily sa rozrastali a aby sa vám naplňali tie vízie a ciele, ktoré ste nám predstavili. Ďakujem pekne za pozvanie, pozdravujem poslucháčov a dúfam, že s mnohými z vás sa stretneme na trailoch alebo aj na brigádach. Majte sa. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková, ďakujem, že ste počúvali reláciu Aj toto je Bystrica. Opäť v premiére sa počujeme v sobotu po 10. hodine. Dovtedy sa majte pekne, do počutia.